Učivo pre 7. ročník. Dnes sa budeme venovať téme Na hranici s Osmanskou ríšou. Kto chce, môže si to pozrieť aj v učebnici, je to na strane 81 až 83. Máte tam k tomu aj slovníček, pramene, otázky, aj také zaujímavosti po boku. Čo by si niečo nezapamätali, kľudne si pozrite v učebnici 81 až 83. Túto tému sme v podstate začali už minulé, keď sme sa rozprávali o mohavskej katastrofe. Som vám povedala, že v roku 1526 sa udiala bitka pri Moháči, konkrétne 29. augusta 1526. Povedala som, že aj tento dátum musíte vedieť, presný dátum. Táto bitka pri Moháči znamenala v podstate pre Uhorsko a pre strednú Európu ako takú koniec stredoveku a koniec jednej veľkej etapy v histórii a začiatok novoveku. Sice vieme, že novovek sa z hľadiska svetových dejín ráta väčšinou od roku 1492, čo je rok objavenia Ameriky, tak pre nás takou najväčšou, najvýznamnejšou zlomovou situáciou je práve tá bitka pri Moháči. My sme si povedali, že vlastne v tejto bitke zomrel vtedajší uhorský panovník Ľudovít Jagelovský a tým pádom sa Uhorsko akoby ocitlo bez panovníka, čiže o boj, o tú moc sa uchádzali vlastne najviac dvaja uchádzači, bol to Ferdinand Habsburský a Jan Zápolský. A sme si vysvetlili, že to vlastne ako sa celé to územie rozdelilo. Po smrti Jana Zápolského sa vytvorilo samostatné akoby Sedmohradsko, potom sa vytvorila tá západná časť, ktorá bola súčasťou toho Habsburského panstva a juh, ktorý bol okupovaný Osmanmi a vieme, že tento juh sa nazýva ako Budínsky pášalík. Po bitke pri Moháči sa vlastne Slovensko stáva súčasťou Rakúsko-Uhorska. Je to napísané ako dve samostatné slova Rakúsko-Uhorsko. Pozor, nepíšte to s pomočkou, pretože to je nesprávny termín. Je to Rakúsko-Uhorsko, radšej to napíšte dokopy. V tomto období teda južná časť Uhorska je zabraná Osmanmi, alebo inak nazývanými Turkami, a toto územie tvorí Budínsky pašalík. Čiže, čím sa to rozdeľuje, čím sa to odlišuje? Rakúsko-Uhorsko je typické tým, že je tu kresťanstvo. To je jednoznačný znak pre Rakúsko-Uhorsko. Keď porovnáme Osmanskú ríšu, v Osmanskej ríši je náboženstvom uznávaným islám. Čiže všetci Osmani, Turci, väčšina z nich, v tom čase sú moslimovia. Cieľom Osmanskej ríše bolo rozšíriť ríšu ďalej na západ, a nie len v zmysle tom, že sa snažili mať čím väčšie územie, ale súčasťou toho bolo aj šírenie islamu ako náboženstva. Z minulého roku my sme prebrali vznik byzantskej, arabskej a franskej ríše a tam sme si aj hovorili, že vznik arabskej ríše jednoznačne súvisí so vznikom islamu, ktorý vznikol v 7. storočí. Čiže keď si to porovnáme, obdobie, kedy vzniklo kresťanstvo, začalo sa vo väčšej miere šíriť, kresťanstvo vzniká na prelome tisícročí, áno, začína sa šíriť vo veľkom okolo roku 1000, kedy sa vlastne všetky tie nové ríše snažia byť kresťanské a stráca sa to pohanstvo už úplne definitívne, tak si vezmime, že v 7. storočí islám ešte len vzniká. Čiže ten posun tam je, čiže takisto ako bol kresťanské ríše boli veľmi rozpínavé, takisto aj tá osmanská ríša je veľmi rozpínavá, lenže tam máme vlastne akoby časové oneskorenie, keďže ten islám nám vznikol až v 7. storočí. Čiže v podstate je to analogia, je to isté, čo robili kresťania, len to máme časovo posunuté. Osmani sa samozrejme snažili dobiť aj Viedeň, ktorá sa stala hlavným mestom Habsburskej monarchie, ale snažili sa o to viackrát, hneď vlastne v 16. storočí a potom aj na konci 17. storočia, ale nikdy sa im Viedeň nepodarilo dobiť. Keby Viedeň padla, osud Európy by bol určite iný, pretože Viedeň bola akousi pomyselnou bránou do Európy v tom čase a samozrejme nie len Rakúsko-Uhorsko sa snažilo o to tých Osmanov, Turkov zastaviť pri tej Viedni, ale bolo to samozrejme záujmom všetkých ostatných vtedajších kráľovských rodov, ktoré v Európe boli a tým pádom tu samozrejme pomohli, či to boli Francúzi alebo z rôznych nemeckých kniežatstiev. Cieľom každého z Európy bolo zastaviť Osmanov, pretože by ich to samozrejme nejako ovplyvnilo a určite nie pozitívne.
Teraz sa bližšie pozrieme na ten budínsky pašalík. Budínsky pašalík je toto červené, to už vieme. To je tá časť, ktorá sa stala súčasťou Osmanskej ríše. Pozor, Osmanská ríša nie je iba toto, samozrejme je to zvyšok celého Balkánu, polostrov Malá Ázia a veľká časť vlastne vtedy Iraku zasahovala až do Iránu, čo bola naozaj obrovská. Samozrejme, takéto veľké územie sa nedá spravovať ako jeden celok. Preto toto veľké územie je rozdelené na okresy a tieto okresy nazývame sandžaky. Máte to vpravo hore napísané. Musíme vedieť, čo to znamená, že ten sandžak je vlastne ako nejaký správny okres v rámci Osmanskej ríše. No a na čele takého sandžaku je pomyselný nejaký úradník a tento úradník sa nazýva sandžak bek. To je jedno slovo. Bek je vlastne nejaké pomenovanie vysokého postu úradníckeho, takže vlastne sandžak bek je ten, čo spravuje sandžak. No a na Slovensku nám zasahovali 4 sandžaky, bol to Ostrihomský, Novohradský, Filiakovský a Sečiansky. To žlté územie, ktoré tu máte vyznačené, to je územie, kde nám vlastne zasahovali tie sandžaky. Či toto bolo súčasťou toho osmanského územia. Či budeme vedieť, že ten budínsky pašalík ako nejaký veľký administratívny, územný a vojenský celok. Ten pašalík spravoval paša, podľa toho názov pašalík paša, a ten pašalík sa delil na sandžaky, no a na čele sandžaku bol sandžakbek. Tak. A na Slovensku sme mali 4 sandžaky. Tu sa ešte môžeme na to bližšie pozrieť, či napríklad vidíme, že aj taká Nitra bola súčasťou osmanského územia, toto leva to sú Levice, či toto celé. Samozrejme po Maďarsku bude tu maďarská mapa z začiatku 20. storočia. Veľmi dôležitú úlohu v boji proti Osmanom v 16. až 17. storočí zohrali slovenské banské mestá. Rozprávame sa o slovenských banských mestách v oblasti stredného Slovenska, ktoré ťažili drahé kovy. Vieme, že sa tu ťažilo zlato, striebro, napríklad v oblasti Banskej Bystrice meď, v oblasti Starých Hôr. Čiže všetko toto samozrejme bolo veľmi dôležité, lebo drahé kovy sa predávali do zahraničia, získavali sa to obrovské peniaze. Samozrejme, Osmani mali veľkú snahu o získanie týchto stredoslovenských banských miest. Výhodou týchto miest bolo, že samozrejme ležali v horskom teréne, čiže neboli ľahko dostupné a tým pádom Osmani sa k ním nemohli v podstate ľahko dostať. Zo ziskov z ťažby Uhorsko financovalo veľkú časť obrany proti Osmanom. Toto, čo máme vľavo obrázok, to je obrázok Banskej Bystrice, to je vlastne hrad s mestskou väžou a toto je zámok, ktorý sa nachádza v Banskej Štiavnici. Tento nový zámok v Banskej Štiavnice bol postavený práve v čase protitureckej obrany ako jeden z tých prvkov na obranu práve proti Turkom. Tuto v pozadí máme známu Štiavnickú kalváriu. Toto máme ďalšie banické mesto, Kremnica. Z tej oblasti stredného Slovenska. Čiže máme tam Banskú Štiavnicu, Banskú Bystricu a Kremnicu. V Kremnici sa vtedy vo veľkom ťažilo práve zlato a striebro a bola dôležitá práve na to financovanie. Bola tu inak aj mincovňa a aj Banská komora tu sídla, či naozaj by bolo veľmi nepríjemné, keby Turci obsadili toto územie, čiže by sme prišli o obrovský zdroj financií, ktorý vlastne pomáhal práve v boji proti Turkom. Čiže to bolo strategické územie a kvázi stoj čo stoj, Rakúsko-Uhorsko muselo si to územie udržať. Ochrana miest na juhu Slovenska ako prebiehala. Samozrejme sa stávali opevnenia, také akoby veže, to sa nazýva vartovky, napríklad v Krupine, ukážem ďalej. Potom pevnosť, to je ten nový zámok v Banskej Štiavnici, ktorý sme mali ukázaný pred chvíľkou. A napríklad aj prestavovaním starých pevností, jednou z takouto starou pevnosťou, pôvodne kláštorom cisterciánov, bola pevnosť v Bzovíku. Tuto máme obrázok tej tureckej jazdy, čiže ako vyzerali. Naozaj pre našinca to bolo niečo nevšedné a samozrejme ľudia sa ich báli. To, čomu
nerozumeli, nepoznali, samozrejme sa tomu báli, plus tomu prispievalo aj to, ako sa Turci chovali na našom území, ale nie je všetko čierno-biele, že iba Turci boli zlí, pretože dostanem sa k tomu ďalej, počas napríklad tých protireformačných bojov sa vlastný panovník napríklad k protestantom choval o mnoho horšie ako Turci. No, tuto je obrázok pôvodného opáctva, ktorý sa nachádza v Bzoviku, čiže tu pôvodne sídlili mnísi. Ano. Toto opáctvo pochádza z 12. storočia, myslím, že z roku 1130, a ono vlastne bolo neskôr prestávané na protitureckú pevnosť práve v tom 16. storočí, no a potom neskôr si ho znova zobrali premonštráti a znova si ho prestávali na kláštor, ale teda v tom 16. storočí zohral veľmi dôležitú úlohu práve v ochrane tej južnej hranice. Tuto máme znova obrázok zámku v Banskej Štiavnici, čiže to bola pevnosť. No a teraz sa ešte pozrieme bližšie na tú tureckú okupáciu územia Slovenska. Tuto máme mapku z roku 1544. To, čo je zelené, to máme na juhu, tak to je územie, ktoré je priamo pripojené k Osmanskej ríši. No, čiže v tom roku 1944 ešte v podstate nezasahuje veľmi na územie Slovenska, tuto kusoček, máme úplne naozaj ten cípik. No ale neskôr sa to samozrejme rozširuje. Toto je vlastne zárodok už tedajší budínsky pašalík, ktorý sa postupne zväčšuje. Teraz sa pozrieme na mapku z roku 1593, čiže z konca 16. storočia. To, čo je zelené, je pripojené priamo k Osmanskej ríši, čiže je súčasťou budínskeho pašalíku. Toto zelené, áno, vidíme, že tu máme hore krásnu horku hrad, napríklad Divín, tu máme práve spomínaný Bzovík, tuto tento trojuholníček, to je to opáctvo. Levice ešte neboli súčasťou a to, čo je žltým vyznačené, to sú územia, ktoré samozrejme Turci plienili. Keď sa na to pozriete, dostali sa až ku Trenčínu. Či naozaj ohrozovali veľkú časť územia a tuto máme práve stredoslovenské banské mesta, Kremnica, Banská Bystrica, tu máme Banskú Štiavnicu. Bola v tej oblasti plienenia, ale nikdy ju nedobili. Čiže to stredoslovenské banské mesta. No takto nejako vyzerala tá jedna zo strážnych veží, ktorá sa nachádzala v Krupine. Tým, že vlastne mala nejako strážiť tú hranicu, tak sa vlastne tak označuje Vartovka. To keby názov tej strážnej veže. To je v Krupine. Potom bola postavená obrovská moderná pevnosť, ktorá bola postavená v Nových Zámkoch. Vo svojej dobe je to najmodernejšia pevnosť. Vznikla prakticky úplne na zelenej lúke, čiže ju úplne od nuly postavili. Postavili ju talianski vojenskí architekti. Pôdorysom, ako vidíte, je 6-cípa hviezda a mala vlastne pravidelnú sieť ulic. Čiže naozaj to bolo celé naprojektované, bolo to kolosálne. Toto, čo vy vidíte, je rekonštrukcia, ako by tá pevnosť teoreticky mohla vyzerať dnes. Tá pevnosť, hoci ju dal postaviť Maximilián I v 16. storočí, na začiatku 18. storočia bola zbúraná na rozkaz Karola III. A vlastne ostala z nej do dnešných dní iba malá časť. Je postavená na ľavom brehu rieky Nitry. Kedysi tu bola taká malá pevnosť, taká dedinka Ňarhít a vlastne z tejto malej dedinky Ňarhít, tým, že ju opevnili nejakým hlineným valom a drevenou palisádou, v prvej polovici 16. storočia, tak vlastne tu vzniká akoby taká menšia pevnosť. Lenže Turci túto pevnosť dobili. Nakoniec to územie znova získali Habsburgovci, takže vyšiel rozkaz od cisára Maximiliána I., že sa tu má postaviť veľká, moderná, kamenná pevnosť. Ústredím tejto pevnosti sa stalo vlastne to štvorcové námestie, malo tu pravidelnú sieť ulic a dovnútra sa vstupovalo 2 bránami. Jednu z nich vidíte tuto a vidíte, že vlastne bola obkolesená vodnou priekopou. Nie len jednou, ale vlastne ešte aj druhou. Čiže naozaj ten vstup do tejto pevnosti bol pre nepriateľa veľmi sťažený. Napriek tomu, že bola takáto hyper super úžasná, Turci ju dokonca dobili a vlastnili ju na 22 rokov, potom zase ju dobili naspäť Habsburgovci a už vlastne Turci ju nikdy naspäť nedobili.
Čiže takto vyzerá nejaký dobová kresba, dobový obrázok. Čiže cieľom vlastne tých cípov, tej pomyselnej hviezdy bolo, aby tam boli diela, čiže mala chrániť nížinaté územie vo svojom okolí, čiže tu vidíme rieku Nitra, od ktorej sa vlastne privádzala voda práve do tej vodnej priekopy okolo tejto pevnosti. Tu máme pôdorys, čiže vidíme, že naozaj tá sieť je veľmi pravidelná a v strede máme štvorcové námestie. Čiže tu máte tú vodnú priekopu, jeden vstup, druhý vstup zozadu. Samozrejme, cez tú vodnú priekopu bol padací most, čiže tá pevnosť sa mohla úplne uzavrieť a vďaka tomu, že bola veľmi dobre bola vyzbrojená, tak naozaj bola prakticky nedobytná, aj keď z histórie vieme, že tá Turciu nakoniec dobili. Teraz sa pozrieme na ďalšiu pevnosť, Leopoldov. Takto nejako vyzerá pevnosť Leopoldov na dobovej mape. Čiže znova vidíme, je to znova 6-cípa hviezda, tiež s tým podobným obranným mechanizmom, čiže máte tam dvojnásobnú tú priekopu okolo, čiže vyzerá to ako taká hviezda zhora, keď sa na to pozriete. Čiže tuto máme taký model Leopoldova. Leopoldov dnes je samozrejme známy, pretože je tam väznica, áno, ale v minulosti táto bola veľmi významná pevnosť, ktorá práve vznikla vďaka obrane proti Turkom. No a teraz sa ešte pozrieme na jednu pevnosť. Takáto pevnosť vznikla v Komárne. Komárno vieme, že je úplne na juhu Slovenska. Nachádza sa na sútoku Váhu a Dunaja. No a tuto máme dobovú kresbu. Nenazývalo sa Komárno, ale máme tu názov Komora, tak sa kedysi volalo. Leží vlastne na mieste staršieho opevneného hradu táto pevnosť. Dnes je veľká časť nezničená. Táto pevnosť tiež existovala, bola postavená na prelome vlastne 16. storočia. Vôbec toto Komárno má výnimočné postavenie v tom, že je to prvá bastionmi opevnená pevnosť takéhoto typu. Takisto ju postavili taliansky vojenský architekt. Na projektovaní Komárna sa vlastne projektovaním komárnianskej pevnosti sa zaoberal iba jeden architekt, na rozdiel od tých nových zámkov, tam to boli dvaja. No a táto pevnosť je úplne výnimočná v tom, že vlastne odolala náporu niekoľko tisícovej armády Osmanov na konci 16. storočia. No v 17. storočí bola rozšírená o novú pevnosť a tieto dve pevnosti sa prepojili vodnou priekupou. Vstup do pevnosti bol cez Ferdinandovú bránu. Pozostatok máme, takto nejako vyzerá dnes, ten obrázok, ktorý tam máte. Naozaj neskôr v histórii slúžila tiež ako kasárne, cisárskym vojskám a teď. Potom dokonca, keď sme tu mali sovietov, tak vlastne aj sovietským vojskám. A vlastne keď sovieti odišli, tak ostali tie kasárne prázdne. Čiže dnes je snaha o tú revitalizáciu, aby to bolo ako nejaký turistický bod záujmu, čiže dá sa tam ísť pozrieť. Niektoré malé časti sú už sprístupnené pre turistov. Čiže tak to nejako vyzeralo na dobovej kresbe. Čiže tuto máme Dunaj, toto je vlastne Váh, čiže akoby sa tie rieky stekajú a tu máme akoby vykopanú umelo nejakú ďalšiu vlastne vodnú priekopu, ktorou sa vlastne vstupovalo do tej pevnosti. Čiže vidíte toto, čo je na tých rohoch, to je vlastne typ opevnenia a to sa práve nazýva bastion. Čiže je to prvá pevnosť vôbec s týmito bastionmi u nás v našom priestore. No a teraz sa pozrieme na to, ako to vyzerá teraz. Tuto máme. To je tá stará pevnosť, to je toto. Toto je stará pevnosť, áno. Čiže toto tu je tá stará pevnosť, čiže je to pekne viditeľné, to je z Google Maps. No a potom tu bola vlastne pristávaná nová pevnosť. Tú vodnú priekopu v podstate oni potom zrušili, to bolo tadiaľ to vlastne viedla, aj toto pomedzi nie, sa vlastne zrušila. A vieme o tom, že teda existovala tam tá vodná priekopa aj tie ďalej také zemné valy, vďaka vlastne tým sutinám, ktoré sa tam našli, archeológovia to preskúmali. Čiže tu napríklad tie valy máte tuto zachytené. Čiže vlastne tu, kde máme momentálne tie stromčeky, tak tam pôvodne teda viedli tie valy. No a takto nejako to vyzerá vnútri z jednej z tých rekonštruovaných častí v Komárne.
No a ešte taká zaujímavosť, ja som vám to ste povedala už, ale teda v roku 1683 bol posledný veľký útok na Viedeň. Viedeň sa tomuto útoku obránila, vďaka tomu, že sa tu spojili všetky v podstate vtedajšie európske mocnosti a zatlačili vlastne Osmanov a v podstate ten rok 1683 považujeme za začiatok pádu osmanského panstva. Čiže postupne sa začínajú dobíjať tie územia, ktoré Osmani obsadili na území južného Slovenska a to pánstvo Osmanov sa začína výrazne zmenšovať. S týmto obdobím súvisia aj stavovské povstania. My musíme vedieť, vlastne vysvetliť, čo to tie stavovské povstania sú. Je to vlastne zjednodušene vysvetlené prejav nespokojnosti a odporu uhorskej šľachty proti Habsburgovcom. Uhorská šľachta na to, prečo bola nespokojná, samozrejme mala kopec svojich dôvodov a jeden z tých dôvodov bolo to, že Habsburgovci sa veľmi výrazne snažili o centralizáciu ríše, čiže aby ríša bola ovládaná z jedného centra a tým centrom mala byť Viedeň, čiže akoby taká pomyselná určitá samostatnosť Uhorska im mala byť zobratá. Takisto noví panovníci, Habsburgovci, boli veľkými zástancami katolíckej viery, čo samozrejme v Uhorsku, kde sa veľmi výrazne šíri práve to reformované náboženstvo, tak uhorská šľachta je veľmi proti tomu a nechce ani centralizáciu ríše a ani tú rekatolizáciu. To celé vyústilo do jedného obrovského veľkého sporu, ktorý mal niekoľko etáp, niekoľko tých stavovských povstaní, tým vás nikým zaťažovať, aby sme len vedeli, že to bolo zhruba 100 rokov v období 17. a začiatkom 18. storočia. Uhorská šľachta, aby bojovala proti Habsburgovcom, sa neváhala ani spojiť s Osmanmi, pretože Osmani boli samozrejme nepriatelia, boli tu celú dobu, Rakúsko-Uhorsko s ním mal obrovské problémy ich niekde udržať mimo na určitom mieste, iba aby sa nedobíjali nové územia. A samozrejme uhorská šľachta to v podstate zneužila, využila to vo svoj prospech a v mnohých tých povstaniach sa práve spojila s Osmanmi. Jedným z takých následkov týchto povstaní boli aj tzv. Prešovské jatky, ktoré podľa názvu sa uskutočnili v Prešove. Išlo v podstate o exemplárne potrestanie účastníkov jedného z toho povstania, Imricha Tekeliho konkrétne. A 24 ľudí bolo exemplárne vlastne potrestaných na námestí. Už len z názvu vyplýva, že naozaj tie tresty boli veľmi kruté, napríklad zažíva rozštvrtenie a podobne, čiže vstúpilo to do dejín proste pod takýmto názvom. A cieľom vlastne takéhoto veľmi krutého potrestania účastníkov týchto protihabsburských povstaní bolo vlastne odradiť tých ľudí, aby sa tých povstaní ani nechceli účastniť. Samozrejme, povstania organizovala uhorská šľachta, ale museli tam bojovať tí obyčajní ľudia, no lebo kto by tam inak bojoval. Takže tých ľudí naozaj úplne exemplárne tvrdo potrestali. Toto, čo máte na obrázku, je naťahovanie na škripci. Bol to veľmi obľúbený stredoveký, ale i novoveký spôsob mučenia, že to obeť takto naťahovali na tom škripci, v podstate to stále uťahovali a uťahovali. To znamená, že vlastne tým, že bol priviazaný tými lanami o končatiny, tak mu to vlastne spôsobilo to, že všetky klby sa vlastne vytrhli z tých klbových púzdier a ten človek v podstate ostal, ak to nebodaj aj prežil, tak ostal úplne nevládny, nedokázal chodiť, poriadne používať ruky, nič. Čiže bol naozaj natrvalo mrzák. Ale tie prešovské jatky boli teda urobené tak, aby v podstate naozaj tých ľudí úplne nakoniec zabili a proste krutým, hrozným, nehorázným proste spôsobom. No príčiny povstania ešte teraz hrniem. Jednou z príčin bol boj proti panovníkovi. Takisto to bol boj za obnovu uhorských šľachtických výsad. Možno ešte kde v novembri sme to preberali o Ondreja II., ktorý bol veľmi slabý panovník a dal vlastne uhorskej šľachte tú výsadnú listinu, Zlatú bulu z roku 1922 a tá vlastne potvrdzovala všetky dedičné výsady a všetky vlastne strašne veľa výsad mala uhorská šľachta. Samozrejme, uhorská šľachta o tejto výsady nechcela prísť.
A ďalší faktor bol to, že už i tak napätý vzťah uhorskej šľachty s panovníkom zhoršovalo to šírenie protestantizmu. To zase máme, šíri sa to z Nemecka, z oblasti Švajčiarska, tam je kalvinizmus, z Nemecka tam máme luteránske náboženstvo. Čiže k tomu protestantizmu sa pridávajú slobodné kráľovské mestá, stredná, vyššia šľachta atď. Skôr všetko ide nie tak o presvedčenie, ale ide skôr o zachovanie majetkov, pretože sa potom nemusia deliť zase s cirkvou. No ale proste ten protestantizmus sa u nás šíri a tým pádom to celé komplikuje už vtedajšiu komplikovanú situáciu, že tu ešte máme Turkov a panovník sa snaží vlastne tých Turkov niekde udržať, centralizovať tú ríšu, áno, lebo to bolo dobré z hľadiska obrany tej ríše. Samozrejme, uhorská šľachta má s tým obrovský problém, chcú svoje šľachtické výsady, práva, privilégia a plus do toho ten protestantizmus. Celé toto obdobie tých stavovských povstaní alebo protihabsburských povstaní, to je to isté, sa ukončilo v roku 1711 Satmárskym mierom, ktorý bol podpísaný v meste Satu Mare, ktorý je v Rumunsku. A výsledok bol takýto. Habsburgovci bola im potvrdená dedičnosť koruny v Uhorsku a uhorská šľachta dostala výsady a dostala čiastočnú cirkevnú slobodu. Čiže aj vlk si tie ovca celá. O toto bojovali takmer 100 rokov. No a takto nejako vyzerá tá listina Satmárskeho mieru, je podpísaná všetkými významnými signatármi, samozrejme to jednanie nebolo také jednoduché, ako my si to tu hovoríme. Niekoľko týždňové proste vyjednávanie, respektíve niekoľko mesiacov a teda tu máme výsledok toho mieru, Satmárskú vlastne mierovú listinu. No, späť k Turkom, povieme si bližšie trošku k dôsledkom tureckej okupácie. Tým, že južné územie Uhorska, čiže dnešné Maďarsko, je zabraté Turkami, tak vzniká tu Budinský pašalík. To znamená, že ale tá šľachta, ktorá tam žila, tá uhorská, nie že tam ostala a prešli pod Turkov. Samozrejme, čo mohli, zbalili nejaký majetok, ktorý sa dal nejako odniesť a snažili sa utiecť do oblasti, ktoré neboli pod nadvládou Turkov. No ale vlastne takou oblasťou bol v podstate iba veľká časť Slovenska, no tam časť Rakúska, skazovali na tej mapke. Čiže na Slovensko, dnešné Slovensko, sa sťahuje obrovské množstvo šľachty. Pretože to územie na juhu je obsadené. To znamená, že obyvatelia, ktorí tu žili, majú veľký problém s tým, že začínajú byť vo veľkom zdaňovaní dvoj-trojnásobne, proste, lebo je tu veľmi veľa šľachticov, ktorí samozrejme žijú z toho, že majú dane od ľudí. No a tým pádom to zvyšuje daňové zaťaženie obyvateľstva na našom území. Takisto v tomto období sa budujú vojenské pevnosti, tie sme si ukazovali, Nové Zámky, Komárno, Leopoldov, napríklad pevnosť v Bzovíku. Takisto v tomto období veľmi začína prerastať zbojníctvo. A k najznámejšiemu zbojníkovi sa ešte dostanem. A Turci takisto priniesli na naše územie aj nové plodiny a zvyky. Jedným z tých nových zvykov bolo pitie kávy, pitie čaju a takisto aj fajčenie, pretože oni boli dosť silní fajčiari, aj sa tak hovorí, že fajčíš ako Turek, čo také pomenovanie, ktoré sa u nás udomácnilo. Dnes už to nie úplne platí, ale v podstate v tom období sú známi tým rôznymi takými fajočkami, drevenými, hlinenými, z rôznych materiálov vyrábanými. Samozrejme, takáto fajočka patrila niekomu takému bohatšiemu v tej armáde, nie nejakému úplne obyčajnému vojakovi. Ano. No tu máme nové plodiny, ktoré sa vďaka Turkom udomácňujú na našom území. Priniesli zo sebou vlastne kukuricu. Kukurica v tomto období už samozrejme bola známa, ale nepestovala sa samozrejme v Európe. Musíte si uvedomiť, že sme na začiatku 16. storočia, ale na konci 15. storočia prišiel Kolumbus do Ameriky a vôbec zistil, že tu je nejaká kukurica. To znamená, že vlastne nejaké zoznamovanie sa s tými novými plodinami prebieha v 16. a 17. storočí. Turci na územie najmä oblasti toho Budinského pašalíku a našich pohraničných oblastí priniesli kukuricu. Takisto sa vo väčšom začína pestovať aj napríklad gaštan jedlí, vľavo dole. Založili napríklad takú veľkú gaštanicu v dnešnom Modrom kameni a takisto s Turkami do našeho priestoru prišlo aj pestovanie višní. Priamo na obrázku.
Úplne udomácnenie, pestovanie tej kukurice začína až v 18. storočí, ale také nejaké prvé zoznámenie ľudí s tou kukuricou je naozaj vďaka Turkom. Takisto aj tie gaštany a takisto aj tie višne. No a teraz sa dostávame k tomu zbojníctvu a k našemu najznámejšiemu zbojníkovi Jurajovi Janošíkovi. Ak ste boli na škole v prírode, tak ste asi boli v Terchovej, takže ste sa boli hore pozrieť v rodisku Juraja Janošíka. Ten jeho dom už neexistuje samozrejme, ale je tam taká pamätná tabuľa, tu máme túto zobrazenú, že teda tu stál kedysi teda ten dom, kde sa narodil Juraj Janošík. A toto je vlastne jeho nejaký filmový predstaviteľ Juraja Janošíka. No a čím vlastne je ten Juraj Janošík zaujímavý? Zaujímavý v podstate je práve tým svojím osudom, pretože on bol vlastne odsúdený na smrť za zbojníctvo a vlastne bol povesený za rebro na hák. Ešte taká zaujímavosť, v podstate v tých súdnych spisoch sa nespomína meno Juraj Janošík, ale spomína sa meno Juraj Janošák alebo Juro Janošák, pretože to nejako skomolili ako keby. Vlastne pod takýmto menom sa spomína v originálnom dokumente v rozsudku. A toto je vlastne napísané v dobovej slovenčine, no veľmi ťažko mi to je prečítať, ale napríklad tuto vidíme slovo z domaniže, či to sa bude teda týkať toho farára, ktorého údajne teda zabil. Či toto je napísaný ten rozsudok, je v dobovej slovenčine a je uložený v štátnom archíve v Biči. Tak my sme ho aj videli, vlastne tú kópiu jeho, keď sme boli na exkurzii v Biči. Juraj Janošík sa vlastne narodil v Terchovej, bol pokrstený v kostole vo Varíne, narodil sa v roku 1688. Vo svojom mladom veku sa vlastne pridal do povstaleckého vojska Rákociho, to je súčasť tých protihabsburských stavovských povstaní. No a v podstate tieto vojska sa boli donútené vzdať a potom vlastne prešiel na stranu cisárskych vojsk a ako člen cisárskeho vojska sa vlastne počas svojej služby v Bytči zoznámil s Tomášom Uhorčíkom, ktorý vlastne už tedy bol tiež takto vlastne uväzneným tým Kurucom. No a tu vlastne začalo ich priateľstvo, tu v podstate začala tá dráha toho Juraja Janošíka, ako ho poznáme ako Juraj Janošík zbojník. Tu ešte skoro som preklikla, nevadí. Vrátim sa. No čo je zaujímavé, Juraj Janošík zomrel v roku 1713, tým rozsudkom, čo som vám povedala. No ale v podstate Juraj Janošík mal aj staršieho brata, ktorý sa volal Ján Janošík. Ten bol súdený v Tepličke nad Váhom v decembri roku 1713 zemepánmi, ktorí vlastne vlastnili toto pánstvo a oni sídlili v Tepličke, ale týmto zemepánom patrila aj Terchova. Jeho brat Ján Janošík bol súdený za zbojníctvo a dostal trest smrti. Popravený bol v Liptovskom Mikuláši. A presné znenie jeho obvinenia: bol obvinený z lúpežnej vraždy, ktorú mal údajne spáchať okolo Sviatku všetkých svätých, keď sa vracal z jarmoku z turčianskeho svätého Martina. Mal vraj zabiť Jána Obšívaného a okrem toho ho mal okradnúť o 22 toliarov. To bola jedna časť vlastne toho obvinenia, ale veľká vina sa Jánovi kladla práve za to, že zbíjal spolu s tým svojim mladším bratom Jurajom a že vlastne u seba skrýval zbíjané veci. Čiže toto bola jedna veľká časť obvinenia a tento jeho brat Ján Janošík bol popravený obesením, čiže miernejší trest, ako dostal Juraj Janošík. Súdny proces s Jurajom Janošíkom sa konal v Liptovskom Mikuláši. Vlastne tým sudcom bol podžupan Ladislav Okoličáni a súdny proces trval 2 dni, 16. a 17. marca 1713. Obvinený bol z toho, že sa stal vodcom zbojníkov, zbíjal a zranil a zabil človeka, konkrétne farára. Navrhnutý trest prokurátorom bol taký, že buď smrť napichnutím na kôl,
alebo nahák, alebo lámaním v kolese. Tento ďalší obrázok, čo som vám tam omylom ukázala, je teraz aktuálny, čiže toto je smrť lámaním v kolese. Pozor, lámanie v kolese nie v zmysle, ako by sa to koleso pohybovalo, ale v podstate v takom zmysle, že ich napríklad bili palicou, alebo vlastne to koleso bolo na takom akoby obrovskom stožiari a vlastne zo spodu tých ľudí búchali, udierali a tým vlastne lámali všetky kosti v tele a teda ten človek naozaj veľmi krutou, pomalou smrťou zomieral. Čiže toto boli rôzne alternatívy, čo by teda Jánošika teoreticky mohli stretnúť, či lámanie v kolese, napichnutie na kôl, to si určite vieme predstaviť, a tretie je vlastne naťahovanie na škripci, ktoré sa používalo ako donúcovací vypočúvací prostriedok. Plus prokurátor žiadal, aby bol podrobený mučeniu, aby prezradil všetkých svojich druhov a vlastne to, kde sa skrývajú to svoje zbíjané bohatstvo. No podľa prokurátora to mučenie malo potvrdiť vierohodnosť dobrovoľnej výpovede. Jánošik sám dobrovoľne vypovedal, bez toho, aby ho museli mučiť a samozrejme tomu prokurátorovi sa to nezdalo dostatočne vierohodné. Jeho obhajcom bol Baltazar Palugaj. Celkovo tá obhajoba bola postavená na tom, že Jánošik nikoho nezabil ako vodca bandy, alebo v podstate najmladší, teda tí členovia bandy častokrát konali na vlastnú päsť. Jánošik po vypočúvaní a mučení ho uznali za vinného, hoci bolo dokázané a ten jeho obhajca to vlastne preukázal, že on naozaj toho kňaza nezabil, ale skôr išlo o to, aby to bola tá taká výstraha pre ostatných, že bol exemplárne potrestaný. Naozaj aj Jánošik odmietol tú vraždu a nedokázalo sa to. Čiže samotný ten jeho obhajca to považoval za poľahčujúcu okolnosť a plus za poľahčujúcu okolnosť považoval aj to jeho priznanie. No lenže prokurátor v podstate predtým, ako bol súd, už bol rozhodnutý o tom, ako ten súd dopadne. Išlo mu iba o to, aby teda vytvoril nejakú výstrahu pre ostatných. Jemu stačil fakt, že Jánošik ozbíjal niekoľko feudálnych pánov a predtým bol v vojsku tých povstalcov, čiže exemplárne potrestaný, tým pádom už nikto proste robiť nebude. Naozaj to zbojníctvo v tej dobe bolo veľkým problémom. Druhý deň procesu bolo rozhodnuté o tom, že treba, aby bol mučený, aby sa teda všetko dozvedel, lebo že nemal boli tam nejaké nejasnosti v tej výpovedi. No a on vlastne počas mučenia sa priznal, že ozbíjal nejakého Zemana, ešte nejakú Nemku, dačo proste nejasné povedal o skrýši, kde teda ukrývali to bohatstvo a prezradil aj 3 údaje o 3 osobách, ktoré im pomáhali v sprechovávaní tých nazbijaných vecí, ale naozaj sa nepriznal sa k tomu a to odmietal, aj keď bol mučený, že on teda naozaj toho farára nezabil. No prokurátor samozrejme, aj keď v podstate to bola do určitej miery poľahčujúca okolnosť, navrhol ten najvyšší trest, no a ten trest bol vykonaný ešte ten deň, pretože počas toho mučenia sa obávali, že ak by ho nechali 2-3 dní čakať na ten trest, tak by mohol umrieť vo väzení, tak preventívne ten trest bol vykonaný rýchlo hneď ten deň. Čiže 17. marca 1713 podvečer zomrel na popravisku v Liptovskom Mikuláši v dnešnej časti Šibeničky. V podstate tým, že ho napichli na ten hák a tak ho vlastne zavesili, tak samozrejme zomrel na zlyhaní srdca a krvného obehu v dôsledku rozsiahleho vnútorného krvácania. Samotný Jánošik sa venoval zbojničeniu, ani to je proste holý fakt. Venoval sa pašovaniu koní z Poľska, to je ďalšia vec. Samozrejme tie veci, ktoré nazbíjali, potom niekde museli ukladať, mať ich niekde uložené a po malom množstve sa to predávalo a z toho teda bol obvinený. Áno, to reálne aj robil, ale v podstate z toho, čo bol obvinený, hlavne teraz tej vraždy, tak za to naozaj to neurobil a za to bol vlastne popravený. Čo znie trošku absurdne. Kde zbíjali v oblasti Liptova, Oravy, Trenčianskej stolice a takisto aj Gemera a vlastne pohybovali sa na uhorsko-poľskej hranici, čiže vlastne aj v niektorých blízkych pohraničných regiónoch Poľska. No a ešte všetko, aby toho nebolo málo, tak mali sme tu Turkov, mali sme tu proti habsburské, stavovské povstania a do toho všetkého, keďže vojny vytvárajú živnú pôdu na šírenie rôznych epidémií, pretože ľudia aj tak nežili zrovna v nejakej čistote, plus ľudia majú problém s tým, že je hlad, pretože Turci napríklad vypálili mnohé polia, zobrali plodiny. To znamená, že ľudia
často hľadujú a preto vlastne živnú pôdu tu nachádza mor. A v roku 1632 sa Uhorskom prehnala veľká morová epidémia a zasiahla viaceré slovenské mestá. A tuto na obrázku máte bacila Yersinia pestis, to je vlastne mor, takto to vyzerá. A tohto bacila vo veľkom samozrejme prenášali blchy. Keďže s hygienou boli všeobecne problémy, tak vlastne blchy boli bežnou dennou súčasťou ľudí v období stredoveku, ale aj novoveku a práve tieto blchy prenášali morovú epidémiu. A ten obrázok, čo máme hore, to je obrázok morového lekára, čiže mal akoby taký zobák, to bolo všetko z kože vytvorené, aby sa zabránilo vlastne kontaktu a dýchaniu toho vzduchu. A tu vlastne ten zobák bol napchatý rôznymi takými látkami, ktoré boli napustené vonnými olejmi, čiže v podstate to bola nejaká taká primitívna forma dezinfekcie. No a tu máme na konci ešte otázky, ktoré si budete mať vypracovať, dávam jej písomne do EduPageu, čiže treba ich písomne vypracovať a poslať mi ich na mail do budúcej hodiny. Takže ešte maličká úprava. Tie otázky budú zadané v EduPage a vlastne vypracujete si to v EduPage. To je teda z mojej strany na dnešný deň všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť.